Čaute ľudia, vás vítam pri dieli, kde sa natočíme mapu klaustrofóbiu na Slendy Bandy, takže keď sa mi to načíta, to bude chvíľku trvať. No, možno, že takto, že keď sa toto, ja vám to vysvetlím potom. OK? OK, takže ak náhodou vidíte toto, vám to trochu seká, to len toto načítavanie tak seká, ale video sekať vôbec nebude, dúfam. Ale nie, nebude, takže len toto sa vám bude trochu sekať asi. No, dobre, takže už vám to by nemalo sekať asi video, ešte prezriem. OK, takže ideme na to. Môžeme natáčať tak, koľko chceme minút, tak OK. Tak ideme na to. Máme tu zbierať 10 kľúčikov, kľúče a medzi tým nás naháňa Slenderman. No, už normál, Slenderman, šiška. OK, takže môžem povedať, že táto šiška nás bude naháňať. Snažím sa vždycky, ak chcete spraviť na niekoho dobrý dojem, tak vždycky hovoríte ako Gogo a spravíte na neho dojem automaticky. Dobre, takže ja som tu teraz niečo zapala, neviem čo. Dobre, takže... Ale zase ma otravu na Skype, to si nevšimajte vôbec. Ja by som vám povedal, že... Kde sa objaví Slenderman? A nemáme ani jeden kľúčik. Ako sa nám môže zjaviť Slenderman, keď nemáme ani jeden kľúč. Dobre, takže ja mám tu zapnuté zvuky, tak sa budem asi aj trochu báť, ja si stiším. A teraz sa nebudeme báť. Aký kľud. Nebojíme sa vôbec ničoho, tu môžem vyhulákať. Ale, OK, takže Slenderman sa tu nenachádza v tejto hre teraz. Až keď budeme mať jeden kľúčik, už sa pripojí na tento server. Áno, už sa Slenderman pripojil na tento server, takže, no ne, srandujem. Takže sa budeme snažiť čo najviac nehulákať, pretože by to bolo trochu nehorázne. OK, to si čím ja. To je dobré, že to si čím ja, a ne Slenderman. Ale Doriti, špatná ulička. Špatná ulička. Zase naspäť aj tam Slenderman. Možno, že aj zahreším. Ale nebudem rešiť vôbec toto video. Dúfam. Takže Slendy Bandy 10. Áno, mami? No. Počkajte. Hej, môžeš! Prepáčte, to bola moja maminka a natáčam dneska aj s programom. Neviem, či som vám to už hovorila, ale natáčam dneska aj s programom, jak sa volá, Hyper Country a natáčam si dneska aj, takže budem si natáčať stále. Snad vidíte dobre a je to bez lagov. Mňa by zajímalo, kde je Slenderman, pretože ja mám jeden kľúčik a on tu nie je. Mal by tu byť. Čo keď tu tiekol? Kde je ten sviňár? Ja chcem, aby ma strašil. Stráž ma, ty retard! Stráž ma, ty retardovaný Slenderman! Stráž ma! Omega, kde je? On sa ma bojí, alebo ja som Slenderman? Čo keď ja som Slenderman? To by bolo fakt dobré, že ja som Slenderman. Čo keď vážne som ja Slenderman? Tak to sa mi trochu nezdá. Kde je? Však by mal naháňať, ne? On má naháňať, nie kempiť. Kde je? Mami, zavolaj mi Slendermana, lebo sa ma bojí. Strachov púdik. Ja kľudne môžem nadávať, ale mi nič nespraví, som pod kontrolou. Strachov púdik, ty retardovaný Slenderman. Cigán tu nie je, on tu vlastne je, to je to, ono.
časti. On tu vlastne je. Ten Slenderman tu vlastne je. Není tu. Není tu. Kde si ty kemper zasratý? To som ti vysral tyčku a ty nikde nejsi. Kde si retard? Retardovaný Slenderman. Si tu? Retardovaný Slenderman. Si tu? Haló. Kde si? Ty kemper zasraný. Kde si? Tu nie si. Takže on sa chce hrať na schovávačku. OK, tak sa zahráme na schovku. Ja mám rád schovávačky. Som v nich velice dobrý. Slenderman si vnútri. Haló. Našiel som ťa. Dobre, takže teraz pikáš. Trasí sa obraz. Takže sme ho našli po takých dlhých rokoch sme ho našli konečne. Ale ani to netrvalo dlho. Pretože ten kemper sa kempí. OK, keď som mal webku, bol by som veľa luxusnejší ako teraz. Veľa luxusnejší. Doriti. Nič, mami. No. To bola moja maminka už opäť a tu máme sexy fotky let's playerov, ktorí to už hrali. Áno, to ja sa s ním prispôsobím. A čo tu píšu? Nejaké blá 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 blá. Neviem. Nechcem to dúštiť. Bože, zase sa mi stratil. On ma naháňa nekempiť. Ty nekempi, ty retard, ty ma naháňaj. Naháňaj ma. Ty kemper, naháňaj ma okamžite, máš na to 3 sekundy, 3, 2, 1, OK, Slendy, ak chceš. Takže ty chceš zase schovávačku? OK. Máš ju mať. Slenderman sa chce hrať schovku. A mne sa neschováš. Ja ťa nájdem, ako som našiel vtedy Georgea Washingtona. Ohlala. Koľko vlastne ja natáčam? Otázka, vážne otázka. Takže 10 kemper zasranie. Dobre, máme tu hľadať Slendermana, nie. Takže máme tu hľadať Slendermana plus kľúče. Oh yeah, takže zatiaľ sa nám nepodarilo nájsť nejaký kľúčik. Chcel som vykakať tyčku, aby som sa zorientoval potom, kde som. Ty nechceš bežať. Šabla. Dobre. Takže máme tu hľadať kľúče, ale oni proste keď sa vyparujú, tak sa vyparujú. Že Slendy, ak ty si sa teraz vyparil z môjho zadku. Ale dobre. Potia sa mi ruky v prstoch. Kde si Slenderman? Slenderman, kde si? Haló. Slendy, tady tvoja maminka. Slendy. Na, puťa. Slenderman. Enderman. Oh yeah. A to som si myslel, že Slenderman je najhororejší. Však vôbec ma naháňa, som v klide. Môžem kempiť. A mám ďalší kľúčik a on po mne nejde. Slenderman to si taký nepozorný, však ja už mám 2 kľúče. To ťa musí nájsť. Prečo nemohli vymysleť takú hru Slendermana, že ak mám napríklad 7 z 8 objektov, tak proste sa Slenderman zmenšuje. To bolo dobré, by som ho zašliapal a dobre pritlačil prďalku. Oh yeah! OK, takže máme tu Slendermana niekde? Nie, nič tu nie je. Slenderman nás nestraší. Opäť nič tu nie je. OK, takže my sme našli iba 2 kľúče. A Slenderman nikde. Nie je tu kľúč. Není, sakra, to som zobral. Tam bola tá polička, sexy polička. Ako sexy Slenderman. Takže to je z môjho takto let's všetko, tak sa majte. A dajte mi like. Koľko som hral. A čaute.